Dnešné návršku je z ostrých ekonomických rečí z 27. septembra 2022. A rovno teda, aby sme nerozprávali nejaké monológy, tak my prejdeme na tie otázky, ktoré sme teraz cez sociálne médiá a maily a osobne pozbierali. A hneď tá prvá je asi taká, ktorou sa patrí začať. A to je otázka, že či bude dosť plynu a bude dosť elektriny. No a toto je asi tá téma, kde máme akože také najväčšie rozpory. Ja som skôr ten trošku optimista, Rado je skôr ten pesimista. Tak ja neviem, začneme tým zlým alebo tým dobrým? Alebo tým škaredým? Tým zlým. Tým zlým, dobre, tak môžeš. Dobre, čo sa týka plynu, tak my síce vidíme krásne čísla o tom, ako sa plnia zásobníky, ale veľmi dobre všetci vieme, že tie zásobníky nás nejako nemôžu zachrániť, pretože ani zďaleka nepokrývajú dostatočné percento európskej spotreby. Máme tu kolegu, kamaráta, ktorý nám môže podať jednu rýchlu odpoveď na otázku. Dokážu zásobníky posielať plyn do siete dostatočne rýchlo v špičke v januári pri minus 20? Nedokážu. Kýva hlavou. To je ďalší problém tých zásobníkov, že aj keby sme v zásobníkoch mali 100%, tak to neznamená, že máme rovnakú dostupnosť plynu v celej sieti. Ďalší problém, ktorý vnímam ja, je spoliehanie sa na americký plyn. Američania síce urobili obrovský krok pre bohatstvo ľudstva, pretože ten shale gas z nich spravil najväčšieho exportéra a oni vlastne zachraňujú Európu a celá stratégia Európy je vlastne postavená na tom, že nás Američania zachránia, pretože my si nechceme vlastný plyn ťažiť, lebo ten nechávame pre budúce generácie. A spoliehame sa na dobrú zimu, to znamená teplú zimu. Ako náhle tá zima bude chladnejšia, tak my sa v tých zásobníkoch môžeme celkom rýchlo pozrieť na tzv. Podušku, čo už si nechceme vyčerpávať v tých zásobníkoch. A ten tretí bod, ktorý by som chcel povedať, je, že to nadšenie z rýchleho otvárania terminálov nie je úplne dostačujúce. Jednoducho preto, že my sme závislí aj na prepravnej kapacite LNG, to znamená tých tankerov, ktorí prídu. A možno viete, že existuje exportný terminál v Spojených štátoch amerických, ktorý sa volá Freeport, v ktorom bola obrovská nehoda a požiar, kvôli ktorému tento najväčší exportný prístav americký je mimo provoz až do marca. A toto riziko čelí všetkým terminálom, ktoré sú aj v Európe. A s týmto treba počítať, že nám sa môže stať takýto výpadok. A toto je ináč tvoja doména, že keby si bol Rus, tak by si atakoval túto kľúčovú infraštruktúru. Tak aj také niečo sa môže v Európe stať. A ja sa dostávam k tomu, že pokiaľ nebudeme mať dostatočné úspory z plynu, ktoré nám teraz sa snaží zabezpečiť tá vysoká cena, síce neumyselne, ale my to tak robíme, tak skončíme na tom, že budeme pristupovať k regulačným stupňom a ministerstvo hospodárstva bude rozhodovať, ktorá firma môže vyrábať a ktorá nemôže. No, začneme odzadu. Samozrejme, hrozba sabotáže je asi niečo, s čím sa už nedá oponovať, hej? Tam akože odpoveď už nemám. A videli sme vlastne včera, alebo dnes ráno to bolo, pribudli ďalšie dve diery na Nord Streame jednotke tentokrát. Behom pár dní vznikli tri veľké diery na dvoch rôznych rúrach vo veľmi malej vzdialenosti o seba, takže je dosť pravdepodobné, že sa jednalo o sabotáž. Ale teda na zatiaľ kvázi ruských rúrach. Ale dostať sa napríklad k tým norským nie je také ťažké. Takže áno, toto môže byť problém, ale ak teda vynecháme tento geopolitický efekt alebo bezpečnostný efekt, tak je tam pre mňa akože niekoľko takých pozitívnych vecí. Prvá vec, tie samotné toky, tu vidíte z 19. septembra, ak na to vidíte, aj tuto v tej tabulke je to rozpísané. Samozrejme, Európa nemá len ruský plyn a nemá len LNG zo Spojených štátov. Má samozrejme aj norský plyn, alžírsky plyn, azerbajdžanský plyn, má nejaké vlastné zdroje, síce relatívne malé, ale stále v ráde okolo 10-15-20% spotreby. A LNGčko nie len zo Spojených štátov, je to aj Katar,
Mozambík a niekoľko ďalších štátov. Takže aj v prípade, že by prišlo už k kompletnému zastaveniu dodávok z Ruska, ktoré momentálne sú niekde na úrovni 20% tých dlhodobých, býva to okolo 4 terawatthodiny denne, teraz sme niekde na úrovni 0,8-0,9, tak stále je tu niekoľko ďalších zdrojov a tá prepojenosť v rámci Európy sa v posledných mesiacoch výrazne zlepšila. Je tam nové prepojenie medzi Polskom na Balt, medzi Polskom, Norskom a Dánskom, medzi Polskom a Slovenskom, nové prepojenie nedávno otvorené medzi Gréckom a Bulharskom. Takže tých prepojení pribudlo pomerne veľa. Pribudli nové prístavy alebo regazifikačné jednotky pre LNGčko, či už nedávno, ktoré priplávalo do Holandska. V decembri sa by sa mali otvoriť minimálne jedno v Nemecku, ďalšie sú už takisto blízko otvorenia. Čiže my sa nemusíme baviť o situácii, keď sa akékoľvek prítoky zastavia v rámci prítokov na Slovensko a budeme musieť čerpať len zo zásobníkov. Akože toto je mimoriadne extrémna situácia. Že aj v tom januári stále budú nejaké prítoky do Európy a budú teda aj prítoky na Slovensko z rôznych zdrojov. Čiže to je taký prvý faktor, ktorý je, ja to netvrdím, že optimistický, pretože stále samozrejme bavíme sa o nejakom deficite, ale nemusí to byť také tragické. Druhý faktor je zníženie dopytu, zníženie spotreby. Teraz sme bohužiaľ máme aký studený štart jesene, že tie priemerné teploty minulý týždeň boli 3 až 4 stupne nižšie, ako je dlhodobý priemer v rámci Európy. Čiže máme skutočne ako chladný začiatok jesene. Napriek tomu vidíme napríklad na českých dátach, teda, ktoré som ja videl, že ten medziročný nárast je síce o 1%, ale ak by sme to očistili o počasie, tak pokles dopytu je zhruba o štvrtinu, zhruba o 25%. Teda priemysel plus výroba tepla, či už v domácnostiach, alebo zase pre priemysel. A to nám ukazuje, že veľkú rolu bude hrať počasie. Keď bude zima teplejšia o 1, 2, 3, 4 stupne, tak to môže výrazným spôsobom ovplyvniť dopyt. A dopyt už samozrejme je ovplyvnený aj tým, že sa obmedzuje ekonomická činnosť, ale že napríklad aj domácnosti minimálne zatiaľ na nejaký základe nejakých anekdotických vedomostí obmedzujú svoju spotrebu. Čiže toto takisto mi dáva trošku taký pozitívny nádych. A ešte než ti prenechám slovo, ešte jeden graf ukážem. Toto je vlastne graf, teda toto je tabuľka, nie je to graf z AXI, čo je, sú to hodnoty prítokov, odtokov a stavov zásobníkov plynových v jednotlivých európskych štátoch. A vidíte tam, že pred dvoma dňami, už teda v týchto relatívne chladnejších dňoch, stále boli pozitívne prítoky do zásobníkov okolo, koľko tam je, nedovidím, 3,2 terawatt. A ak by sa aj odrátal tých zhruba 0,8 ruského plynu, ktoré tam stále doteká, tak aj pri kompletnom vypnutí ruského plynu, ktorý ešte ostáva, by sa v týchto dňoch pomerne solidne tie zásobníky v rámci Európy dotláčali. Čiže ešte stále je tam relatívne solidná rezerva na chladnejšie dni. Ja by som doplnil ešte to, že my sa vlastne bavíme o tom, ako to ustať a prežiť. A z môjho pohľadu, a tu sa tiež sporíme, ten návrh, že budeme regulovať cenu ruského plynu, je úplne absurdný, pretože my sme teraz v situácii, keď my potrebujeme každú jednu molekulu ruského plynu, pretože ju veľmi ťažko nahradzujeme, alebo nevieme ju nahradiť. Takže ja som zastanca tej teórie, že nie, že by sme mali podporovať ako ruský režim v tom, aby viacej dovážal, ale to, čo púšťa, ten zvyšok, ktorý ide cez naše potrubie a cez ten Turk Stream, tak to by sme mali byť radi, že tečie. A nechať to tak, ako to je, pretože nám to významne pomáha. Podľa dát, ktoré som si pozeral ja, tak za prvých 7 mesiacov klesla spotreba plynu o 8% v Európskej únii oproti roku 2019, čo bol taký silný rok. Poznať to tam. Ja vám ukážem ešte jeden taký pekný graf z mojej prezentácie. Kým to teda nalistuje, ja zareagujem na teba, že to je skôr teda otázka nejakej stratégie vzťahu voči Rusku, či zvoliť skôr tú cestu, že radšej podržím v krátkom období európsku ekonomiku aj za cenu toho, že do Ruska budú plynúť ďalšie príjmy za plyn,
Alebo teda v tomto momente odstrihnem Rusko od akýchkoľvek peňazí z Európy, ale zároveň to bude znamenať veľmi tvrdé pristatie pre európske ekonomiky. Dobre si to začal, to je ten náš obľúbený spor, že keď nám Čína posiela LNG, tak ja tvrdím, že ona nám ho posiela, pretože dostáva ruský LNG. Čiže Čína dostane, má na objednaný LNG z arabského poloostrova, alebo od odsikadiaľ inakadiaľ, a tým, že dostane cenovo lacnejší LNG z Ruska, tak nám môže posielať ďalší LNG. Takže my nemáme nikdy istotu, koľko vlastne Putinovi posielame peniazy, a to sa týka aj ropy, aj LNG. Že tento problém nevieme vyriešiť, že ako neposielať Putinovi peniaze. Ale neviem, či to tušíte, že vlastne asi najväčšiu spotrebu plynu v rámci priemyslu, ak nerátame výrobu v elektrárniach, majú na účte vlastne výroba dusíkatých hnojív, vrátane teda duslošala, čo sú teda väčšinou jedni z prvých podnikov, ktoré sa odstavujú v rámci Európy v prípade vysokých cien plynu. To si tam mám pred chvíľkou. Už to mám aj tu na. Je tých bodov strašne veľa. Si vral 10% slovenskej spotreby. Tam som sa nedostal. No, to je ako zásadný údaj, že ak sa očakáva od Európskej únie, že ušetrí 15% zemného plynu a duslošala nenabehne, tak my tých 10% ušetríme vlastne vďaka tomuto a môžete kľudne doma spávať v trenkách 24 stupňov. Čo sa týka elektriny, ja neviem, či tam nejak veľa k tomu hovoriť, no je to do nemalej miery spojené s plynom. Opäť, optimistické faktory, ktoré tam ja vidím, je, že snáď do konca roka nabehnú tie nešťastné francúzske reaktory, ktorých momentálne stojí asi 30 kusov z 50 niekoľkých. 20. No celkovo bolo cez 30, ale niektoré stáli kvôli výmene paliva. Uh-huh. A zhruba tá 20-ka teda stála kvôli tomu, že na jednom z nich zistili problémy s koróziou a preventívne teda odstavili všetky ostatné, aby ich prehliadli a nejakým spôsobom zhodnotili, aké rizika z tejto korózie vyplývajú. Takže zhruba francúzske jadro momentálne ide na nejakých 40% svojho potenciálneho výkonu, čo je teda extrémne nízke, pretože utilizácia jadra je typicky plus 90%. Na Slovensku sa takmer dokáže blížiť 100%. Čiže to obrovský výpadok, ktorý bolo cítiť v celej Európe. Bolo extrémne sucho počas leta. Bolo 500-ročné sucho v Európe, ktoré znamenalo, že klesla výroba vo vodných elektrárniach pomerne významne, že bolo problém chladiť niektoré jadrové elektrárne, ktoré odstavené neboli. A takisto už ku koncu bol problém dopravovať uhlie do niektorých tepelných elektrární po Ríne. Čo všetko prispelo k tomu, že vlastne tieto zdroje buď stáli, alebo boli nejakým spôsobom mali obmedzenú výrobu a musela to nahrádzať vlastne výroba z plynu. Plus tým, že bolo veľké teplo, tak samozrejme bol aj väčší dopyt po elektrine kvôli chladeniu. Toto nám vlastne už mizne v najbližších mesiacoch. Niektoré tieto efekty zmizli, niektoré budú miznúť. Čo teda mi dáva trošku nádej, že tá potreba spaľovania plynu v elektrárni a to, aby sme získavali tú bazickú elektrínu a nie tú špičkovú, bude v najbližších mesiacoch o niečo nižšia. No, nepovedali sme si to, že problém s nedostatkom vodnej elektríny je aj v Norsku, ktoré je významný vývozca energie, pretože majú asi 1600 vodných elektrární, ktorými zásobujú Veľkú Britániu aj kontinent. Tu tento graf krásne ukazuje, čo sa dialo v auguste v Európe. Toto je kombinácia nešťastného Francúzska a problémov aj v iných reaktoroch. Pokles výroby o viac ako 60 terawatt hodín. A toto je ten pokles vodných elektrární, čo je veľký problém pre mnohé krajiny a hlavne pre tie firmy, ktoré predali dopredu elektrínu z vodných elektrární, ale nedokázali ju vyrobiť. A tieto dva poklesy kompenzuje veľký nárast v čiernom uhli, v hnedom uhli. A čo je zaujímavé, že i napriek tým obrovským cenám plynu vzrástla výroba v elektrárniach alebo v plynových elektrárniach. Ale zároveň vidíte, že slnečníky a veterníky sa výrazne snažili tento august a pomáhali kompenzovať veľkú časť toho výpadku. To ostatné je v zásade biomasa a odpady. A ja som chcel ešte dodať to, že Belgičania vypli, teraz možno ste zachytili tento týždeň tisíc, vlastne jedný Mochovce odstavili komplet.
A síce sa do siete niekedy pripojí konečne to, tá najdrahšia jadrová elektrárna na svete vo Fínsku. Olkiluoto. A snáď sa niekedy, kedy to má byť, v januári či vo februári, pripoja aj tie Mochovce. No, oni sa pripojajú skôr, len teda postupne budú nabiehať. Áno. Momentálne sa vlastne v Európe čaká na to, že či Nemci dokážu spustiť dostatočne veľa starých uhoľných elektrární. A keď sa pozriete na aktuálne stavy v elektrine, tak i napriek tomu nárastu spotreby plynu, tak Nemci sa všemožne snažia spaľovať to uhlie. A dneska využívajú 20 gigawatt inštalovaného výkonu. To je jedným Mochovce naše je 1 gigawatt. Ako 20 krát jadrová elektrárne. Dva reaktory Mochovecké sú 1 gigawatt. No, no, no. Ako dva reaktory. To je 20 násobok. To je celkom veľká flotila. No ale ako to, mnohé tieto faktory už ako postupne pomíňajú. A kde vidíš ten pesimizmus v tomto? No, to je vec, ktorá nesúvisí priamo s inštalovanými kapacitami práve v tejto chvíli, pretože my ich nevieme nejako rýchlo nabehnúť. Je to skôr problém tej rovnováhy, že ak vám tento problém nedostatku elektriny v lete dokáže vyriešiť slnko a vietor, hej, všimnite si, aký majú obrovský podiel, to je nejakých 60 terawatt hodín, tak ako tento problém budete riešiť v zime, keď nastane to nemecké tma a nefúka, oni majú na to nejaký termín dunkel, už si nepamätám presne, hej. Proste každý rok v zime vychádzajú tak 2 týždne, keď je zatiahnuté a nefúka. A vtedy sa dostanete do obrovských problémov, lebo sa nemôžete spoľahnúť na vietor a slnko. A my nemáme baterky. Naše jediné baterky sú vlastne prečerpávacie elektrárne, ale tých máme strašne málo v Európe, aby sme sa na ne mohli spoliehať. Takže ja vidím problém v tom, že v zime sa môžeme dostať do nestability, pokiaľ Francúzi nerozbehajú svoje jadro. Pretože doteraz boli v Európe tri krajiny, ktoré zabezpečovali elektrickú sieť. To bolo Nemecko, Francúzsko, Česká republika. Pre vašu ilustráciu, Taliani dovážajú elektrínu, ktorá je ekvivalent 1,5 násobku slovenskej spotreby. Francúzi im to tam posielali. Oni sú obrovsky závislí a to ešte polovičku svojej elektriny vyrábajú z plynu, takže to majú ako celkom drahé. No a jednoducho, pokiaľ Francúzi budú potrebovať dovoz elektriny, tak my musíme prísť na to, že kde ju zoberieme tú elektrínu. A doteraz sme sa spoliehali na Norsko, ktoré má ale menej vody vo svojich elektrárniach. Počkaj, ale dni plynu prší a tá voda pribúda. No jasné, ale sneh sa roztápa až na jar. Ja sa bavím o januári. A január je štandardne najslabší zrážkový mesiac. Aj december, vtedy je relatívne málo zrážok. Takže toho, čoho sa bojím ja, je stabilita siete a nedostatok elektriny v januári. Každopádne, teraz tá elektrina ako funguje a nevidím, vidím len upside, akože do zimy, a nevidím downside, čo ešte by sa mohlo stať, aby sa to výrazne zhoršilo. No, dobre, teraz to do veľkej miery zabezpečuje ten plyn. Čiže v tomto momente je to spojené s plynom, takže kto si myslí, že nenaštartujú francúzske atomky a zároveň je pesimista v plyne, tak áno, má dôvod byť pesimista aj v elektrine. Ale ak budeme doverovať, že aspoň časť tých francúzskych atomiek sa rozbehne, tak je tam len upside oproti dnešku. Dobre, ideme ďalej. Privatizácia energetiky sa uskutočnila preto, aby bola energetika efektívnejšia. Inými slovami, aby nebola oligarchami a politikmi rozkrádaná. Ak sa znovu zoštátní, čo ju ochráni pred rozkrádaním? To niekto poslal takú otázku? Áno, áno. Tu sú ľudia, ktorí sa boja o svoje zdroje energii. No v tomto prípade, ideme sa pustiť teraz už do tej debaty o trhu energetickom, áno, v Európe, áno. No. Kto si tu myslí, že za tie súčasné problémy môže trh? Trhy tak, pozor, pozor. Dobre, super, vidíme, že to sú sami naši ľudia. To je ináč veľmi zaujímavé, že praví sa, že trh zlyhal, ale v Amerike nezlyhal, v Ázii nezlyhal, len v Európe sa to nejak... S tou Amerikou opatrne, lebo tam v tej Kalifornii tiež to nebolo bohviečo. Američania, teda v Kalifornii normálne si pochopili, že oni tú jadrovú elektráre nemôžu odstaviť a predĺžili jej životnosť o 10 rokov. Dobre, nechajme radšej Ameriku bokom.
Ono veľakrát zaznelo, akože čo je ten hlavný problém, alebo tých niekoľko hlavných problémov európskej energetickej politiky, hlavne čo sa, ono je to spojené. Čo ja teda vidím ako prvý problém je nejasná, alebo len taká implikovaná fáza prechodu k tej svetlej budúcnosti, keď všetko beží na obnoviteľné zdroje. Ako nikto nikde nenapísal na papier, že stratégia je, že nasledujúcich 10 alebo 15 rokov, od roku neviem, 2010 alebo 2005, budeme proste fungovať na ruskom, lacnom ruskom plyne. Hej? Akože to nikdy nebola oficiálna stratégia, ale všetky kroky, ktoré sa urobili, k tomu smerovali. Pretože fosílne zdroje, staré zdroje začali v Európe umierať a zároveň obnoviteľné zdroje prichádzali, ale nie v takom tempe, aby skôr ako v roku 2030 plus výrazným spôsobom nahradili tieto zdroje. A vzhľadom aj teda k inému profilu výroby a podobne. Takže to vyšlo to tak, že na konci dňa to boli tie plynové elektrárne a ten ruský plyn, ktorý zabezpečoval výraznú časť tých energetických potrieb. A toto je ako prvá chyba, ktorá sa stala. Druhá chyba je, že ani dnes neexistuje nejaká jasný koncept v Únii, akým spôsobom nasledujúcich 10-15 rokov vlastne prekonáme toto obdobie, kedy niekto otvorene povie, že poďme robiť dlhodobé kontrakty na plyn, poďme povedať tým zahraničným, nech otvárajú nové polia, nech stavajú nové potrubia, nech si proste dohodneme tankery na ďalších 10 rokov. Teraz Scholz bol v Saudskej Arabii, kde to bol, dohodol jeden tanker, akože jednu loď. Čiže ako chýba tam takéto jasné naznačenie, že robte tie dlhodobé investície, aspoň na prekonanie tohto medziobdobia. Ďalšou chybou samozrejme bola ambivalencia voči jadru, že jedný tak, druhý tak a aj v tomto smere ten pokrok bol veľmi malý. Ja som... V piatok sa bude lámať chlieb. V piatok sa pravdepodobne dozvieme rozuzlenie toho súčasného problému. A ja som novinárom v nejakej odpovedi vravel, že ja vôbec nechápem, ako môžu tí ministri hospodárstva rokovať s Nemeckom bez toho, aby povedali, že s Nemcami budem rokovať len, keď nevypnú jadro. Tá nemecká stratégia, pretože Nemci rozhodujú vo významnej miery o európskom trhu, tá nemecká stratégia prenáša všetky tieto náklady plynu na ostatné krajiny, ktoré nie sú takýmto spôsobom závislé na plyne. My znášame tie spoločné náklady a vlastne prispievame Nemecku na riešenie ich problému, ktorý si sami spôsobili a vždycky to musím spomenúť, výrok Merkelovej, ktorá v roku 2006 povedala, že neviem si predstaviť, ako technicky vzdelaný človek môže žiadať vypnutie jadrových elektrární. Povedala to 5 rokov predtým, ako to sama požiadala. Vzdelaná chemička, PhD, v Prahe to študovala, myslím. Že ten politický náklad tej ich transformácie kvôli tomu, aby sa vyhli koalícii so zelenými, je strašne drahý a my to teraz platíme. A Nemci majú v ruke tú možnosť a mali ju aj minulý rok v decembri, keď odpojili prvé 4 reaktory, myslím, a teraz posledných, alebo prvých 6 a teraz posledné 4 ostávajú. Ináč Nemci si nehávajú tú rezervu práve na ten január, ktorého sa podľa mňa boja. Že to nie je náhoda, že Nemci povedali, že jednu tú elektráreň necháme funkčnú do konca apríla ako zálohu, keby sa náhodou niečo stalo. Ale aby sme nekopali len do Nemcov, tak veľmi tá belgická atomka je taký pekný príklad, že to je presne ono, že za relatívne malými investičnými nákladmi tá elektráreň mohla vyhrábať ešte XY roku. Ako nebavíme sa tu o 10 miliardovej investícii do nového jadrového zdroja, tie sú skutočne problematické, pokiaľ trh nepríde s nejakými modulárnejšími riešeniami, lacnejšími, ale udržať alebo zveladiť fungujúcu jadrovú elektráreň v krajine, kde teda ten mix, tam by sa to zišlo, tak si nevyžadovalo veľa peniazy. Ale to je presne to, že jednoducho takéto zdroje nemali dlhodobú budúcnosť v rámci tej energetickej politiky, ktorá sa v Európe alebo v častiach Európy, tak nakoniec na Slovensku sa tie zdroje stávajú, ale v častiach, kľúčových častiach Európy dlhodobo presadzovala. Čo samozrejme Captain Hindsight teraz vyzerá byť ako jasná chyba, ale ako povedzme si, že veľká časť Európy bola viac menej spokojná s tým, že má ten lacný ruský plyn, ani na Slovensku sme sa nejak veľmi nesťažovali. Jediní Poliaci teda vedeli niečo, čo my sme nechceli vedieť a systematicky sa teda pripravovali na tú odluku
od ruských energetických zdrojov, ale ako drevie väčšine Európy to bolo šumafu. No, my sme tu ešte nepoužili to zaklinadlo energetického trhu, ten merit order, ten systém stanovovania ceny, že cenu elektriny určuje ten najdrahší zdroj, ktorým sa stali plynové elektrárne. A o tom jadre nehovoríme náhodou. Keď vám jednoducho vypadne 30-60 terawatt hodín z jadrovej elektriny, tak to sa na tej cene plynu veľmi rýchlo prejaví, pretože vy vlastne tú stabilnú energiu nahrádzate plynom. A naopak, keby sme my tie nemecké jadrové elektrárne tam mohli mať, tak by sa to okamžite prejavilo v cene plynu ako takého a aj v cene elektriny. A oboje by veľmi rýchlo klesli, pretože odstránite tú špičku, alebo spotrebu plynu zrazu znižíte o 20% a ten pokles ceny nebude o 20%, ale bude radikálne vyšší. My sme sa ináč s Vlachom stavili, že či bude do konca tohto roku cena elektriny nižšia ako 500 eur za megawatt hodinu. Pamätáš si? Nepamätám, ale to už som vyhral, nie? No ešte nie sme na konci roka. Okay. A no, ja tvrdím, že to neklesne hlboko pod 500, Vlacho je presvedčený, že klesne pod 300, 200 a povedz prečo. No, 200 neviem. Tá moja hypotéza v tomto, to sa vraciame vlastne k tomu úvodu a k tomu optimistickému náhľadu je, že veľká časť predajcov aj kupujúcich vyčkáva, pretože za prvé nevedia sa dostať na trh, potrebujú obrovskú likviditu na to, aby vedeli zložiť kolaterály k svojim nákupom a predajom. Ale v istom momente, ako tej elektrárne, príde ten dátum, kedy už nemajú predanú tú elektrínu, oni budú vyrábať a nekomu ju reálne predať musia, nemôžu strieľať blesky do vzduchu. A zároveň pre veľkú časť podnikateľov, asi dovolím tvrdiť, ceny 400-500 eur jednoducho nemajú biznis model, v ktorom by to dávalo zmysel. Či nastane situácia, keď nebude reálne, aby ktokoľvek za takéto ceny kupoval, a ako tá bublina bude musieť splasnúť. Pretože jednoducho ten trh je príliš úzky na to, aby sme to mohli považovať za nejakú cenu, ktorá... No nechcel si povedať bublina. Ale áno, je to súčasná bublina. Vysoká je cena. To bublina. Nie je to bublina, pretože tam málo tých transakcií. Ako väčšina elektriny, väčšina plynu sa predáva proste na stole, nie na burze. A tie ceny vôbec nevidíš. Ako podľa mňa, ak niekto má dnes kontrakt na rok 2023 a je schopný ho predať za 500 eur, tak ja si myslím, že v januári už ho nepredá za 500 eur. Predal by si? Nepredal. Nepredal? Teraz zavriem firmu? Áno. Neotvoríš na druhý deň? Neotvoríš vôbec. Akože, vezme si ten príklad Slovalka, akože to je podľa mňa krásny príklad, že teda je to medializované, ja to neviem, či je to úplne pravda, či to novinári správne pochopili a tak, ale tá ich nakúpená elektrina v istom momente mala hodnotu asi 160 miliónov eur. Čo je ako už dosť veľká suma na to, aby som uvažoval nad tým, že jednoducho tú fabriku zmrazím na niekoľko rokov. Keď sa pozrieme na to, aké oni majú zisky, aké majú EBITDA a podobne, tak 160 miliónov je taká suma, že z hľadiska podnikateľa by mi dávalo zmysel uvažovať nad tým, že sa na to vykašľam. A možno teda niekto miluje svoju fabriku a jednoducho bude to robiť, pokiaľ bude dýchať, ale tu bude kopec podnikateľov. Nie, nebude kopec. Toto je presne príklad firmy, ktorá má koncentrovaných investorov alebo vlastníkov. Veľký podiel má a je to veľký investor, ktorý, pretože na rozbehnutie toho Slovalka potrebuje, že ja neviem, niekoľko desiatok miliónov eur, aby si rozbehol tie PC, tak oni si vedia zohnať tie prostriedky. To sa týka len takýchto veľkých firiem, ktoré majú jednoduché rozhodovanie. Ale tie sú kľúčové pre ten trh. Akože pizzeria ti nepohne cenou, ale keď to spravia dve metalurgické spoločnosti a tri chemičky, tak ako to už bude taký objem, že toto cenou zakýve. Áno, ale ja keď som pekár, tak ty by si mi teraz odporúčil, ostaň na spote, kupuj za spot, alebo si fixni elektrínu za 400. Čo by si mi odporúčil? No prvé, neviem si predstaviť v pekára, ktorý by prežil zo 400, a za druhá, áno, povedal by som, ak je spot 500 a ty máš fix 400, tak určite spot.
Teraz narážate na ten rozhovor s pánom Stričkom zo Slovenských elektrární a štandardne sa elektrina predáva, to je vlastne dispozícia výkonu, keď elektrárne vraví nasledujúci mesiac, a tak ona sa predáva na štvrť hodinu elektrina, predáva sa na hodinu, predáva sa na deň, na mesiac, na rok. Elektráreň môže predať, akože povie, že nasledujúci rok ti budem dodávať, ja neviem, 2 terawatt hodiny, v priebehu roka ti dodám 2 terawatt hodiny elektriny. Tá elektrina pochopiteľne ešte nie je vyrobená, akurát my vieme, že nukleárne elektrárne idú na 92%, takže ak tá elektráreň predá 92% svojho výkonu, tak má pomerne vysokú istotu, že to bude byť schopná dodávať. Takisto má nejakú štatistiku z vodných elektrární alebo z tepelných elektrární. Takže ona to dopredu predá, ako keby predáva svoju výrobnú kapacitu. To je normálne. A ten problém s tou stratou elektrární spočíva hlavne v tom, že väčšinu tej svojej elektriny slovenské elektrárne predali za 73, myslím, alebo 79. Čo je ináč zvláštne, že na budúci rok ČES predával priemerne za 109, že ČES dokázal predávať lepšie. Ale jednoducho, ak príde štát a povie 6 terawatt hodín mi predáš za 61 eur, to je vlastne, my sme to počítali, 1 a štvrť reaktora. Ten pôjde vyslovene len pre slovenské domácnosti. A predáš mi to za 61, čiže on tam prišiel o tých, neviem, 18 eur zisku na megawatt hodinu, tak ten mu chýba. No a vy sa vlastne pýtate, štát svojím memorandom pripravil elektrárne o zisk, ktorý oni potrebujú za prvé na to, aby splácali úvery, za druhé na to, aby financovali pokračovanie štvrtého bloku a za tretie, aby mali dostatok vlastných zdrojov na financovanie záruk, ktoré oni musia platiť pri predaji na burzách. On to vlastne hovoril, že oni už na burze ani nepredávajú, lebo nie sú schopní si zaplatiť za tie burzy. A ja si myslím, že sa to skončí priemerným riešením, klasickým. To znamená, že elektrárne možno dostanú zo štátneho rozpočtu neúročnú pôžičku, pokiaľ to štát ustojí pred Európskou komisiou, aby to nebola nedovolená štátna pomoc. No zase, všetci máme, pokiaľ nesme insideri, čo my dvaja nesme, všetci máme jediný zdroj a to je ten rozhovor, ktorý bol pred pár dňami. Ja som teda nepochopil úplne takto, ja som to pochopil tak, že oni prepredali tú elektrínu, akože to bolo obchodné rozhodnutie predať viac elektriny, ako vyrobili, že to nebolo výsledok úplne tohto memoranda a na tom utržili nejakú stratu. Ale áno, samozrejme tie potenciálne príjmy z toho nového reaktoru im budú zásadným spôsobom chýbať a tam bolo dôležité aj ten faktor, že to zaujíma. Za prvé, tú elektrínu, čo už predali, k nej zložili kolaterál. Ak by ju, to sa nedá zrušiť, tento obchod, hej? To sa nedá znárodniť, s tým sa nedá nič spraviť, pretože oni predali elektrínu a k nej zároveň zložili kolaterál. Ak by ju nedodali svojim zákazníkom, ktorí sú niekto kdokoľvek v Európe, tak ako by prišli o obrovské množstvo peňazí. A zároveň sú tam financujúce banky, ktoré tam dali akože veľmi slušnú sumu peňazí, dávajú na dostavbu reaktorov, sa bavím akože o miliardových sumách. Oni veľmi pozorne pozerajú na to, aké tie elektrárne majú cash flow. Je? Budú veľmi nervózne, ak by hrozil nejaký výpadok, pretože toto už nejako byť v Petržálke, to je niečo, čo môže ohroziť, nie že banku, to môže ohroziť celé banku konzorcium. Tak samozrejme veľmi prísne budú sledovať, akým spôsobom sa vyvíjajú financie slovenských elektrární a budú sa snažiť prípadne zasiahnuť tak, aby ochránili zase svoju investíciu alebo svoj úver v tomto podniku. Ja som fanúšikom fiškálnej transparentnosti. To znamená, že všetky štátne zásahy by mali byť ocenené a mali by byť vidieť. A my teraz vlastne v tomto kroku, alebo v týchto informáciách zo Slovenskej elektrárny vidíme náklady toho memoranda, o ktorých sa predtým nehovorilo. Predtým sme iba počuli, že nás to nebude nič stáť, verejné financie to nebude nič stáť, ale tie náklady niekto niesť bude. A budú to elektrárne a ak by to bola akoby férová dohoda, že tých 400 miliónov je skutočne ušlý zisk, tak potom si myslím, že by to bolo férové, keby sa to dostalo do verejných financií, pretože obec zadarmo neexistuje. No to si dobre premostil, lebo poďme na tému, ktorá je nemenej dôležitá, ako či prežijeme, a to je téma, že ako pomôcť, hej, akože pomoc energiami je top politická téma posledných dní, týždňov, mesiacov.
A na tomto ako sme sa veľmi, veľmi dlho dumali a bolelo nás takéto rozmýšľanie, lebo v princípe tam neexistuje dobré riešenie. To, že my vidíme vysoké ceny na trhu, nejakože nejaká chyba trhu, je to jednoducho reflexia toho, čo sa tu udialo v posledných mesiacoch, posledných rokoch, posledných dekádach, ako fungovala európska politika, ako sú prepojené jednotlivé trhy a podobne. A čokoľvek spravíme, alebo teda čokoľvek vlády spravia, alebo Európska únia, tak to bude mať nejaké dôsledky. Takže možno poďme sa trošku pobaviť najskôr o slovenskej realite, hej? Lebo do tej európskej sa mi nechce úplne brúsiť, že ani nie tak o tom, čo asi urobí ministerstvo alebo vláda. Ja neviem, či to vlastne už dotiahne. Ja potom spomeniem aj tú európsku realitu, lebo pre nás je kľúčová. No, ale poďme ešte najprv do Slovensko. Otázka je, že čo by sme spravili my? Áno. No, my na Slovensku máme regulované ceny pre domácnosti. My sme ich chceli vždycky zrušiť. Chceli sme dosiahnuť stav, ktorý sa podaril v Českej republike, kde tie ceny sú... Oni sú trochu regulované, ale iným spôsobom a je tam o mnoho väčšia variabilita v tých cenách. U nás sú pomerne prísnejšie regulované. Takže... Keď sme boli v situácii, že IM prišiel s nápadom zdaníme jadrovú elektrinu, tak potom z toho vzýšlo ako kompromisné riešenie toto memorandum, ktoré nám prišlo menej zle. My ako ekonomovia, ktorí tvrdia, cena, vážení, cena rozhoduje o vašich úsporách. My sme chceli, aby tá cena domácnostiam adekvátne vzrástla, aj keď... To sme ešte nevedeli, že v auguste tá cena elektriny sa dostane na úroveň 1000 eur za megawatt hodinu. To bolo teda na chvíličku, ale áno. Ja som bol ochotný pristúpiť na to, že nejaký strop, ktorý bude ale znamenať minimálne 100% navýšenie ceny, tak to by som odkýval so zavretými očami. Ty? Krásne sa nám tu hrá na ministrov a premiérov. Ja by som to posunul, že začneme od vrchu. Hej. Bavíme sa primárne o plyne. Pravdepodobne v európskom priestore bude chýbať 10, 15, možno 20% objemu plynu, ktorý je tu štandardne. Toto fyzicky nedokážeme ovplyvniť. Viac tankerov nepríde, nové potrubie sa tu zázračne nezjaví. Možno ako jediná možnosť je, že Rusi zrazu pustia plyn po súčasnej nehode Nord Streamu. Ja si myslím, že na najbližšie mesiace je to ešte menšia šanca aj vzhľadom neustále stúpajúcej intenzite bojov na východe. Takže bavíme sa o tom, že jednoducho bude tu diera fyzická v množstve komodity na trhu. A teraz je otázka, akým spôsobom sa táto diera rozdelí medzi podnikateľov, respektíve priemyselných spotrebiteľov a medzi domácnosti. Ak by sa to všetko nechalo na trh, rozhodne cena, domácnosti niektoré, všetky by znížili spotrebu, niektoré by sa dostali do skutočne ako závažných sociálnych situácií. V podstate by mali vypnutú elektrinu, hej, to si povedzme na rovinu. Ale čas by dopadla na podnikateľov, ktorí by znížili výrobu, zastavili výrobu, skrachovali, skončili. Bolo by to nejakým spôsobom rozdelené. A teraz tie vládne opatrenia, či už slovenské alebo iné, sa snažia do tohto zasiahnuť. A oni to síce nehovoria nahlas, že rozdeliť tie náklady inak, oni chcú pomôcť všetkým, ale to sa nedá, pretože tá diera tam je. A nejakým spôsobom zmeniť to rozdelenie tých dopadov na domácnosti a na firmy. No a pokiaľ my chceme zásadným spôsobom odtieniť domácnosti od tých dopadov, aby platili o 10, 20, 30, 40% viac, čo nezodpovedá tej cene na trhu, tak to znamená, že o to väčší dopad bude na priemysel. Ešte to ale ďalší rozmer tejto hry, že bude to aj nejaká súťaž medzi jednotlivými štátmi. Hej? Že ktorý štát naleje viac zdrojov do svojej ekonomiky, tak ich domácnosti a priemysel budú môcť vykúpiť viac plynu z toho európskeho priestoru a viac ho spotrebovať na úkol horšej fiskálnej situácie, ale jednoducho o toľko menej ostane. Čiže menej ostane toho plynu pre tie štáty, ktoré sa rozhodnú nenaliať alebo nebudú mať jednoducho toľko zdrojov, aby nimi pretiahli ten plyn zase k sebe. Takže v týchto dvoch rozmeroch sa rozhoduje akákoľvek politika. A do toho samozrejme ešte vstupujú nejaké regulačné pravidlá, nejaké pravidlá hospodárskej súťaže a podobne. A vlastne pre touto dilemou stojí aj slovenská vláda. Počúvaj. Aby si mohol zasiahnuť. No,
ako by som si to ja ideálne predstavil, je, že vláda nakúpi čas elektriny, čas plynu z rozpočtu. V princípe ten model, že máme nakúpené nejaké zásoby v Čechách, v tom zásobníku nejakých 4 či 5 terawatt hodín, ktoré sa použijú na tú subsidizáciu domácností. Som ešte nepočul subsidizácia. Dobre som myslel, že? Je akože ten istým spôsobom pre mňa predstaviteľný. A jednoducho tu je to nakúpené zdroje, ktoré nakúpil v minulosti, alebo ich má teraz, poskytne domácnostiam na to, aby každému, ja neviem, 1 megawatt hodinu, aby dokázali svietiť a aby im bežala chladnička, ale všetko ostatné by bolo za trhové ceny. Samozrejme je tu potom otázka, čo s priemyslom, pretože buď to teda dostanú domácnosti, alebo to dostane priemysel, alebo sa to nejakým spôsobom rozdelí. A tu akože veľmi nemám odpoveď. No nemáme odpoveď. My totiž to vieme, že na trhu je nemalé množstvo firiem, ktoré sa správalo zodpovedne a energie si zabezpečilo dopredu v dostatočnom objeme a za dobré ceny. A oni môžu skončiť so ziskom. My ten zisk budeme používať na to, aby sme dotovali firmy, ktoré sa nesprávali zodpovedne. A urobíme tento transfer od zodpovedných k menej zodpovedným. Schválne nehovorím nezodpovedný, ale k menej zodpovedným. Ale podľa mňa my už túto voľbu nemáme. Pokiaľ má Rakúšan, pokiaľ má Nemec už garantovanú cenu elektriny a Nemec nalial 3% HDP na podporu priemyslu, vo Veľkej Británii je to snáď 5%, ktoré má ísť na znižovanie cien energií, tak my musíme byť zvedaví, čo sa stane v piatok v Bruseli, na čom sa dohodnú, pretože my tam máme ten obrovský problém, že my tu nemáme tie bohaté energetické firmy, ktoré by sa dali zdaniť, na ktoré sa spolieha Brusel. Ja sa teda musím ohradiť k tomu slovičku zodpovedný. Ja neviem, či ho môžeme úplne aplikovať. Budem aj konkrétny, však mali sme pred rokom na konferencii zástupcu z OFZ z Oravy, ktorí v podstate nám vysvetlili, že v ich biznise týchto ferozliatín sa veľmi ťažko robia dlhodobé kontrakty na ich produkty. Že oni viac menej svoje produkty predávajú na spotovom trhu. A tým pádom ako v takomto biznise je veľmi ťažké si vytvoriť dostatok kešu na to, aby ty si nakúpil, ako keď nemáš dlhodobé kontrakty na svoje produkty, tak veľmi ťažko si kúpuješ dlhodobé kontrakty na energie. Takisto akože drobní podnikatelia, ktorí ako nemajú takú vyjednávaciu schopnosť, viac menej oni majú, ak teda sú už nad tou úrovňou, a to ma možno ty opravíš, ak sú už nad tou úrovňou tých regulovaných podnikateľov, tak ako neviem, či tí dodávateľia, či si schopní, ako stredne veľká firma si vyjedná s dodávateľmi napríklad štvoročný kontrakt? Tak potom OK. Ako vy máte spotrebu ročnú? 3000. Okay, okay. Ja vždy fungujem na 2 roky, ale môžem na 3, na 4 spotrebu. Dobre. Tak častočne beriem späť, ale stále platí, že jednoducho sú biznis modely, kde jednoducho ty nedokážeš byť zodpovedný, aj keď chceš byť. No, narážame na problém, že a tu sa dostávame k pôvodnej otázke, k tej privatizácie, že ak sa dohodneme na dotáciách energií, tak tu ide o to, či tie dotácie budú rovnaké pre všetkých vo všetkých krajinách. A ak tá dohoda nevznikne, tak tam môže vzniknúť snaha chrániť si vlastný trh v rámci svojich národných hraníc. A potom začne súťaž o to, komu ten plyn a komu tá elektrina vlastne patrí. A teraz už bol schválený zákon, kde vlastne ministerstvo hospodárstva alebo štát môže producentom elektriny prikázať, kam majú dodávať. Takže ak elektrárne predali elektrínu do Poľska, tak štát im môže povedať nie, budete to dodávať do slovenskej siete, nesmiete to vyvážať. A to by bol veľký, obrovský problém, ktorému ináč teraz ako čelíme. Že toto je podľa mňa, sme ako o 3 levely v zložitejšej situácii, ako bol COVID. No a ty vieš, ak by vyriešili tie dlhodobé kontrakty, ktoré už existujú na tie dodávky? No, zrušili by ich, by ich proste ignorovali. Vo verejnom záujme sú schopní ti vstúpiť do kontraktu. To je napísané v tom zákone.
Tak ale ako ja si viem tam predstaviť nejaké medzinárodné arbitráže a podobne, že to už je trošku nad schopnosti Európskej únie. No, tam je ten argument, že snažíš sa zachovať alebo predísť obrovským stratám a stratám na životoch, pretože ľudia nebudú mať čím kúriť. Takže tam sa obhajuje tým verejným záujmom. No a mne jedno, čím sa to obhajuje, otázne, že či je to ako legálne uskutočniteľné, ale do toho asi úplne nerozumieme. My si to tak stále rapoceme, ale radi by sme aj od nás videli nejaké otázky, či ty ešte si rozbehnutý. Už keď sme pri tých cenách, tak my sme dneska predsa len jednu tabuľku vytvorili, jednu kolega Vlachinský a jednu som vytvoril ja. Toto je moja skutočná spotreba energií v našom byte a cieľom je ukázať, aké budú ceny elektriny a plynu v Českej republike a aké budú v Slovensku, na Slovensku. A v tomto stĺpci súčasná cena za energie 53 eur za plyn, 225 eur za elektrinu. Tá cena sa zdvihne v Česku a to bude tá zastropovaná cena, ktorú ohlásila česká vláda, na 174 a 400. Mne stúpne účet za elektrinu pravdepodobne, lebo tak ako mnohí iní tiež netuším, kedy mi končí fixácia. Ale ak by to bolo od 1. januára, tak by mi stúpol účet za elektrinu 1300 eur, nejakých 115 eur mesačne. Ja mám zateplenú bytovku a plastové okná, takže priestor na úspory je pomerne malý a máme tam už teraz dramatických 21 stupňov. A ako to vychádza na Slovensku? Ja sa ale ešte spýtam, tam je aj nejaký fixná podpora tých 2500 eur, čo kolovalo po internete? Či to som zle pochopil? To je pre domácnosti, ktoré splnia nejaké kritériá. No lebo ja narážam na to, že ty si videl to, čo som zdieľal, že máme známych, ktorí majú garáž, v ktorej spotrebujú elektrinu asi za 800 korún ročne. A on napísal, že super, my teraz dostaneme vlastne dotáciu, podporu, 2500 korún. Takže... Ale to je jednorázovo za rok a to je 100 eur, hej? Že nenarastie účet do 1100 eur. Ale ľudia, ktorí reálne mali spotrebu 30 eur, dostanú 100 eurovú dotáciu, hej? To je akože na ilustráciu toho, čo táto pomoc, teraz sa bavíme o Českej, ako dokáže robiť. Niektorí ľudia na tom akože reálne zarobia, že to sú vrtuľníkové peniaze. Ale teda dobre, tá spodná tabuľka je slovenská. Toto je zase moja spotreba. Vidíte to plýtvanie, hej, že skoro dvojnásobná spotreba tepla. V rodinnom dome ale, pozor na to. Vlacho je známy tým, že má 24 stupňov. Nie, 19 a niekedy je 18,5. K tomu sa ešte dostaneme, k môjmu skvelému zatepleniu. Ale použil som teda to, čo som zachytil v médiách, lebo ja teda mám v hlave úplný chaos, ako bude vyzerať nakoniec tá regulácia na Slovensku, že plyn má zrást zhruba o 60% a že elektrická energia o 40%, nepovedal som to naopak. Tie nárasty vidíte, že je to v rádoch 200-300 eur pri takomto type domácnosti, ktorá je... Urso malo nejakú, že priemerná spotreba na rodinný dom je cez 20 MW plynu, čo asi platím pre typicky nezateplený dom, pretože ja som predtým, než som zateplil minulý rok, tak som mal spotrebu asi 22 MW hodín alebo 23 MW hodín. Čiže, a to som ešte potom nadstavil. Čiže to zateplenie, ako, a to už som mal vymenené okna. Čiže zmena ako tých energetických hodnot budovy dokáže urobiť fakt veľa, ale v princípe rodinný dom je niekde od 10 po 25 pri šialených 8 izbakoch na Orave bez zateplenia s deravými oknami povedzme 30 MWh plynu a pri tej elektrickej energii pod tie dva už sa veľmi ťažko dostávame, som prísny doma, ale umývačka a pračka fungovať musia, takže je to okolo tých 2 MWh. No bez kúrenia. Priznaj sa, že nemáš len pračku. Mám aj sušičku, no ale ona vlastne v zime tak trochu kúri. Ale v princípe 2-4 MWh. Takto, ja som chcel poukázať na to, že tá cena za silovú elektrínu v Českej republike 240 eur. V Európskej únii sa bavia o tom, že príjmy za predaj elektriny nad 180 by mohli štáty zadržať
a použité peniaze na dotovanie nízkopríjmových domácností a priemyslu. V Česku taká situácia nastane, v Slovensku nenastane. Na Slovensku nenastane. My nebudeme mať tie zdroje z vlastných zdrojov, z vlastných firiem. Pán Hirman vlastne v piatok pôjde do Bruselu prosiť, aby vznikol Európsky fond, ktorý pozbiera tie peniaze zo všetkých krajín na tých 180 eur a potom sa to spoločne podelí. Kto z vás si myslí, že sa mu to podarí vyjednať? No, tak moc mu nedôverujete teda. To ani ministerstvo hospodárstva vlastne nemyslí, že sa mu to podarí, hej? No, no ale vidíte, že miera úspor v Českej republike bude zhruba štvornásobná oproti miere úspor na Slovensku. Že ten medziročný náraz na Slovensku je 286, v Česku 1369. Obrovský rozdiel v tom, ako zastropujete ceny. Na Slovensku to bude zastropované skutočne nízko a výrazne pod tou súčasnou trhovou úrovňou, ktorá síce klesla z tej špičky v auguste, ale odvtedy klesla strašne pomaličky a málo a viac menej tam niekde zamrzla na tej úrovni nejakých 480 eur za elektrínu a 180 eur za plyn. No ale zaujímavá otázka ešte, že vlastne čo bude ďalší rok? Lebo všetci zbavíme o tejto zime, hej, ale tak náhľad do budúcnosti je pomerne krátky, ale ono to budúci rok môže byť ešte vtipnejšie ako tento, lebo prvú polovicu roka ten ruský plyn celku tiekol. Mali sme síce, začínali sme rok s pomerne dosť vyprázdnenými zásobníkmi, keďže na jeseň minulého roka úplne dobre netiekol, ale v princípe polovicu roka tiekol. Mali sme nejaké problémy v lete, povedzme a tak, ale aj keď túto zimu prežijeme, tak je dosť možné, že tie zásobníky budú opäť dosť vyprázdnené. Zároveň, ak nebudete jesť ruský plyn, tak my už nejakým, my ako Európa, nejakým zásadným krokom na ďalší rok nevieme úplne získať dodatočné zdroje plynu, akože pribudnú nejaké nové LNG terminály, ale v princípe to je asi celé. A zároveň, ak bude teda náročné počasie zase v lete, že budú problémy s výrobou, že bude zase možno sa predĺžia problémy s francúzskymi atomkami a podobne, tak o budúci rok to môže byť ešte zaujímavejšie. Ale som teda sľuboval, že budem optimista, tak čo ja tam vidím optimistické je, že za prvé ten pokles potreby môže byť počas zimy skutočne pomerne výrazný. Za druhé, že tie existujúce toky ruského plynu budú pokračovať, pretože budú zúfali, aby získali aspoň nejaké financie z Európy a udržali si tam aspoň tú posledného žolíka, ktorého majú. Že francúzske atomky nabehnú a ešte teoreticky si tu také možnosti. Existuje, ako technicky je možné behom toho roka vystavať prepojenie medzi, alebo zosilniť prepojenie plynové medzi Pyrenejmi a Francúzskom. Byrokraticky to asi možné nie, ale kde je vola, tam je cesta, ako hovoril bývalý ex-premiér. Preto ako si myslím, že je tu šanca, ak bude pokojné leto, nebudú nejaké výpadky zase vodných elektrární a podobne, tak aby aj ten budúci rok ako tak dopadol. Ušetríme. Šetríme. Vypínať treba, aj toto by sme mohli zasnúť. A bude to teda fajn. Ty si čo myslíš? By som rád ešte vykreslil niektoré dôsledky rozhodnutí, ktoré teraz vlastne Európska únia robí. My sme sa rozhodli, že skúpime polovičku celosvetového trhu z LNG. Predtým sme potrebovali možno menej ako štvrtinu a teraz skupujeme polovicu. A neexistuje taká flexibilita v ťažbe zemného plynu, aby o toľko vzrástlo, koľko Európa kupuje. Reálne sa deje to, že rozvojové krajiny predávajú zemný plyn do Európy, pretože na tom zarobia. A čím si myslíte, že oni nahrádzajú ten zemný plyn? Uhlím. V zásade uhlím. A vlastne my paralelne vedieme tú našu zelenú dohodu, Green Deal Agreement, kde sa snažíme znižovať emisie a znižujeme alebo zvyšujeme uhlíkovú stopu rozvojových krajín tým, že sme si vybudovali našu závislosť na plyne. A tým, tá flexibilita, ktorú poskytuje plyn, ona je pomerne vysoká a je to jednoduché.
navyše plyn o mnoho menej znečisťuje životné prostredie, keď sa bavíme o tých splodinách. Takže tie rozvojové krajiny na to doplácajú nielen tým, že idú na uhlie, ale aj tým, že budú mať viacej polietavého prachu, PM10, PM2,5 a podobne. Takže my tie náklady prenášame do zahraničia. Tým, že sme si vypli fabriky, ktoré vyrábajú umelé hnojivá, tak my sa spoliehame na to, že si tie umelé hnojivá dovezieme zo zahraničia. Zase sa spoliehame na to, že tie emisie vzniknú niekde inde a potom sa tu budeme tľapkať po pleci, ako sa nám podarilo znížiť emisie CO2 v Európe. Pričom my ich len vyvezieme. A v rámci toho Green Dealu by som uviedol ešte taký zaujímavý data point, že väčšinu obnoviteľných zdrojov, typnite si, aký je zdroj väčšiny obnoviteľných zdrojov v Európe. Nemyslím tým hydro, ale na všetky tie ostatné. No je to biomasa. Nie je to ani vietor, nie je to ani solár, je to biomasa. A na tú biomasu sa používajú v ohromnej miere peletky, ktoré by sa mali vyrábať z odpadového dreva, pretože sú vysošené a majú perfektnú výhrevnosť. Ale Európa skoro 15% tých peletiek dováža, najmä zo Spojených štátov amerických. Zase tam dochádza k tomu, že sa tam ťažia lesy, aby sa vyrábali peletky, lebo sa to oplatí, dováža sa to do Európy, lebo každý členský štát, vrátane Holandska, neviem koho, musí splniť svoje limity obnoviteľných zdrojov, tak je ochotný zaplatiť strašne moc za to, že môže spáliť peletky. A do toho súčasného problému sme sa nedostali kvôli Putinovi. Putin to len akceleroval. My sme sa do neho dostali kvôli tomu, že, ako tu už Martin spomínal, nemali sme dobre zadefinovanú tú transformáciu, ako sa dostaneme ku krásnej zelenej energetike. A výsledok je, že ani tie obnoviteľné zdroje ešte nevieme používať tak, ako by sme mali. A ono to má dokonca negatívny vplyv na elektrickú sieť, že Európa je úplný unikát na svete, pretože tá istá elektrická sieť slúži, neviem, myslím, že to je 500 miliónov ľudí dohromady. Čo nikde na svete nie je. Spojené štáty americké sú rozdelené do asi, neviem, 8 alebo 10 sietí. A my máme ešte aj synchronizovanú sieť. A v minulom roku bolo dvojnásobné množstvo výpadkov ako v predchádzajúcom roku. A že je stále náročnejšie udržiavať tú sieť, ktorá je závislá na tom, že máme dostatok stabilných zdrojov elektriny. To je typicky jadro alebo uholná elektráreň, niečo, čo stále ide v báze. A tým, že my ešte nemáme baterky, do ktorých by sme ukladali slnečníky a veterníky, energiu, tak my potrebujeme tú stabilnú elektrinu, ale vypíname si zároveň jadro. A akoby nechcem tvrdiť, že zajtra nastane blackout, nič také, ale to riziko, tá pravdepodobnosť, že ten blackout zrastie, je teraz o mnoho vyššie, ako bola povedzme pred 3 alebo 4 rokmi. Pretože sme vypli veľa stacionárnych zdrojov, stabilných, a spoliehame sa na to obrovské množstvo vetra a svetla, ktoré je zo svojej podstaty nestabilné. Tak toto je ten môj pesimistický pohľad na to, že nikde v Európskej únii v rámci všetkých tých programov Repower a podobne nezaznelo, že však by sme mohli obnoviť ťažbu zemného plynu v Európskej únii. Teraz konečne Liz Trussová povedala, že tak to skúsime v Anglicku. To ináč, neviem, či ste zachytili, tam sa zastavila ťažba zemného plynu, lebo vyhlásili, že ona sa otriasa pôda pri tej ťažbe a že tie otrasy sú príliš veľké a je to v rozpore s ochranou, s BOZP, tak. Len nastavili ten limit tak nízko, že to proste nebolo nikdy, nikde možné splniť a také otrasy vznikajú aj v Slovnafte, ktorý bez problémov beží, a oni tvrdili, že sa nesmie ťažiť ten frakovací plyn. Že myslím, že Angličania majú zásoby plynu na 10 rokov svojej spotreby a teraz to idú zase ťažiť. My máme v Európe to ložisko Groningen v Holandsku, ktoré sa zastavilo kvôli tomu, že praskali steny. A myslím, že ten domov, ktoré sú niekde v blízkosti toho ložiska. Ale oni sú štedro kompenzovaní, všetci tí ľudia, ktorí tam sú. A ak by tie kompenzácie boli dvakrát vyššie, tak stále z toho Groningenu vieme vytlačiť, myslím, že viac ako sa, ako je dvojnásobok slovenskej spotreby. Také nejaké obrovské čísla sú tam. Ale o tomto sa vôbec nehovorí. Ne? Že ten problém si nechceme vyriešiť my v Európe, chceme ho vyriešiť dovozom. A to sa zase dostávame k tomu, že obrovskú závislosť na ruskom plyne
prenášame na obrovskú závislosť na rôznych iných zdrojoch fosílnych palív v celom svete. No aby si to nepokazil tým pesimizmom, ja to uzavriem, ale čo možno nie všetci viete, že ktorá krajina po Rusku v Európe má najväčšie odhadované zásoby plynu? Ukrajina. Z dokázaných zásob je to druhé najväčšie množstvo po Norsku. Zároveň má výborné prepojenie s Európou, má obrovské obrovské relatívne veľké uskladňovacie kapacity. Takže z hľadiska tej, dúfajme, že nie tak vzdialenej budúcnosti, práve toto môže byť veľmi zaujímavý partner pre Európu, čo sa týka zdrojov plynu. Naš, v tomto nás veľmi obmedzuje ten náš paternalistický, materinský prístup k domácnostiam, že som v lete zažil toto, aké to je mať domácnosť s variabilnou cenou. A ten rozdiel v cene je ako 10-násobný, že keď človek počká hodinu, tak má 10-násobne lacnejšiu elektrinu. My toto proste nemáme. Tým, že máme fixnú cenu za megawatt hodinu, tak my nevieme vysvetliť ľuďom, že nepúšťaj si práčku ráno o 7. Ani to nebudeme vedieť. To ako už sa dostávame k téme, prečo tu už 10 rokov nemáme variabilné tarify pre domácnosti, prečo tu nemáme smart meter, prečo neexistujú úplne prirodzené motivácie, veď keď prišli prvé modemy pred 30 rokmi, tak všetci vedeli, alebo 25 rokmi, tak všetci vedeli, že ako na internet sa majú pripojiť po 19. hodine, lebo vtedy je proste lacnejší tarif. Už vtedy dokázali tie telekomunikačné spoločnosti motivovať tých ľudí. A toto v tom energetickom trhu, tým, že proste tie domácnosti vždy boli v perinke, tými reguláciami nosené a hýčkané, vôbec neexistuje. Keby sme tu už 10 rokov mali takýto systém, že domácnosť vie, že proste teraz je veľká spotreba v sieti a radšej odložím tú práčku alebo radšej odložím tú umývačku o 3 hodiny alebo pustím ju večer, čo ako má veľmi malé náklady, akože má to náklady pre domácnosť, ale veľmi malé, skôr ako z hľadiska nejakého vnímaného pohodlia, tak tento problém by bol výrazne menší. Lenže ten trh bol prakticky totálne zabitý tým, že domácnosti boli hyčkané a vôbec sa toto u nás nevyvinulo. Tak dúfam, že sme vám ten zložitý svet elektriny a plynu aspoň trochu osvetlili alebo pridali tam nejakých vedomostí. A budeme sa tešiť na ďalších akciách, ktoré vám teraz práve ponúkneme a chystáme.